Ahojte, vítam vás pri novom videu. Toto video bude pravdepodobne trochu iné ako tie, na ktoré ste zvyknutí, pretože sa bude týkať gel-lakovej manikúry. Už dlhšie vám sľubujem, že spravím video o tom, ako si ja robím gel-lakovú manikúru. Keďže je to medzi vami strašne žiadaná téma, tak som sa rozhodla, že sa vám to pokúsim ukázať. Tak teda poďme na to. Takže, čo budeme k gel-lakovej manikúre potrebovať? V prvom rade je to UV lampa. Ďalej, gel-laky. Tento je farebný, klasický a tieto dva sú, jeden je podkladový a druhý je vrchný. Teda budeme postupovať v poradí tento podkladový, potom farebný a nakoniec tento vrchný. Ďalšia vec, takéto tzv. Pomarančové drievka. Ďalej, takáto tzv. Buničitá vata. Vyzerá to asi takto, keď je to otrhnuté odtiaľ. Potom pilníky. Budete potrebovať dva druhy pilníkov. Jeden klasický pilník a jeden takýto tzv. Blok, ktorý je na také jemnejšie zbrusovanie. Veľmi dôležitá vec, odmasťovač alebo tzv. Cleaner. Ak chcete, tak aj nejaké vecičky na dozdobenie. No a na záver veci na odstraňovanie gel-laku. To vám ja ukážem ako prvé, pretože momentálne mám už takéto prišerne odrastené nechty, takže začnem s tým, ako si budem gel-lak odstraňovať. Táto vec je acetónový odstraňovač gel-laku. Toto sú také špeciálne alobalové fólie na odstraňovanie. Ale ja vám ukážem viac spôsobov odstraňovania a pri tom budem používať aj takúto zaujímavú vec. Ešte sa dostanem k tomu, že čo to je, ale podstatný bude tento koniec. Alebo opäť raz tieto pomarančové drievka. Všetky spomínané produkty inak viete zohnať na AliExpresse úplne bez problémov. Ja aj väčšinu z týchto produktov z AliExpressu práve mám. Do popisu vám hodím všetky linky, všetky názvy, odkazy, všetko, aby ste vedeli sa v tom zorientovať. A všetko sú to overené linky, odkiaľ tie produkty používam už strašne dlho, takže nemusíte sa ničoho bať. Je to úplne bez problémov. Ale dávam samozrejme tipy aj na nejaké nechtové e-shopy oficiálne, odkiaľ zvyknem taktiež objednávať veci na gel-lak alebo napríklad lampu. Takže úvod máme myslím za sebou a môžeme prejsť k tomu odstraňovaniu. Možno cítim sa úplne hlúpo, keď tu vidíte iba moju ruku. Verím, že toto video nebude úplne od veci a že z toho budete niečo mať, keďže s takýmito videami ešte zatiaľ nemám skúsenosti. Tak poďme teda na to odstraňovanie. No, moje nechty sú momentálne v takomto stave. Sú už totálne odrastené. Tento gel-lak, inak čo mám, ten je tiež samozrejme z AliExpressu. Pretože tieto gel-laky používam pravidelne a mám ich overené a osvedčené. Naozaj, ako vidíte, vydrží to brutálne dlho. Ja už ani neviem, či mám toto 4 týždne alebo aj dlhšie. Takže asi tak. Poďme zo začiatku na ten jednoduchší spôsob odstraňovania. No, tento produkt, ktorý som vám pred chvíľou spomínala, je vlastne odstraňovač nechtovej koštičky. Je to značky Shi. Ja som to kúpila normálne v DM-ke, ale kupovala som si to hlavne kvôli tomuto. Od veci, hej, ale dobre. Pretože toto je úplne skvelá vec na odstraňovanie gel-laku. Akým spôsobom? Úplne jednoduchým. Takto s tým podoberiete tú vrstvu a jednoducho to odtláčate odtiaľ preč. Neviem, či to vidíte, tá vrstva veľmi pekne ide dole. Je to úplne jednoduchý spôsob a veľmi účinný. Samozrejme záleží od kvality gel-laku, od toho, ako dlho to tam máte a tak ďalej. Niekedy to nejde takto jednoducho, takže ja mám síce veľmi rada tento spôsob, ale nie vždy to tak ide. Ak nebudete mať niečo takéto, pokojne na to môžete použiť spomínané pomarančové drievka, teda toto. Má to síce tenšiu tú plochu, ja vám to takto aj ukážem, otvorím to, aby ste to videli, ako to vyzerá. Na jednej strane je to takéto ostré, špicaté a na druhej strane to má takúto sploštenú, taký sploštený tvar a presne tým teda môžete túto činnosť vykonávať. No, ako vidíte, úplne super, už polovicu gel-laku mám dole z toho nechtu. Samozrejme je to bez nejakých poškodení alebo čo,
jednoducho potom ten nechet iba prebehnem týmto spomínaným blokom a bude úplne super krásny. Žiadne zničené nechty, nič, proste úplne super. No, to bol prvý môj taký, môj vlastný neoficiálny systém odstraňovania gel laku. Aha, tento nechet mám už krásny a teraz poďme na ten druhý, ktorý by mal byť oficiálnym. No, mám tu takýto prípravok. Je to vlastne acetónový odstraňovač gel laku, aj to smrdí ako acetón, aj to je vlastne viac menej acetón. Takže, s týmto sa pracuje následovne. Ja tu mám takéto fólie, ktoré sú akože špeciálne určené ako fólie na odstraňovanie gel laku. Nájdete ich taktiež na AliExpresse, ja som ich kúpila odtiaľ. Ale namiesto tohto sa dá úplne v pohode a myslím, že je to ešte lepšie využiť táto buničitá vata, ktorú som spomínala na začiatku, táto vec. Pričom si to dáte takto na nechet a zabalíte to do alobalu a necháte pôsobiť. Takže podstatné pri tomto odstraňovaní je, aby ste ten lesklý povrch nechtov vlastne odstránili odtiaľ, inak vám to nebude fungovať. Na tento účel ja používam takýto blok, pretože to nie je silné, nedriape to tie nechty, iba to tak zľahka zjemní tú štruktúru, jednoducho je to efektívne na to, že vám to odstráni ten lesklý povrch. Pretože keď si zoberiete nejaký hrubozemný pilník a s ním to začnete driapať, tak jednoducho to by vôbec nebolo dobre pre tie nechty. Preto iba takto jednoducho s takýmto blokom takto zmatnite ten povrch nechtov. Keď už budete vidieť, že tá lesklá vrstva tam vlastne nie je, tak už je to v pohode, je to pripravené. No, môžete vidieť, že tie moje už nie sú také lesklé po týchto pár pohyboch. Táto vec je inak naozaj úplne jemnúčka, taká vôbec to nie je nejaké nepríjemné tvrdé. Dajú sa kúpiť v rôznej zrnitosti, teda dajú sa aj také, ktoré sú hrubozrnejšie, ale aj takéto jemné. Takže takto si to predpripravím. No a následne aplikujem tento odstraňovač na tú vatičku, alebo teda na takúto. Táto je väčšia, takže je to lepšie, ale ja vám to ukážem teraz týmto, keďže momentálne nemám po ruke alobal, do ktorého by som to zabalila, aj keď účinok je naozaj rovnaký. Dáte si to takto na ten necht, kde máte gel lak, zabalíte do alobalu. Tak. A takto počkáte najlepšie nejakých 5 minút, aby to pôsobilo a ukážem vám za chvíľu, čo sa s tým stane po 5 minútach. Ten odstraňovač vlastne spôsobí, že ten povrch, tá štruktúra toho gel laku sa vám naruší a bude sa to dať úplne jednoducho zlikvidovať odtiaľ preč. Opäť raz úplne jednoduchými ťahmi týmto drievkom. No, ak by vám to nešlo týmto spôsobom, tak môžete použiť kľudne aj vlastné nechty. Ja to robím veľakrát, že to zoškrábavam vlastnými nechtami. Každopádne, snažte sa vyberať tomu, aby ste používali naozaj nejaký hrubozemný pilník, pretože ten vám naruší štruktúru nechtu, naruší vám to ten povrch, zdriapete si to viac ako treba a budete mať nechty krehké a jednoducho si ich zničíte. Snažte sa to preto odstraňovať nejakým z týchto spôsobov alebo kombináciou obidvoch spôsobov, ktoré som vám ukazovala. A naozaj, keď už by to nejako inak nešlo, tak použite teda takýto blok alebo iba nejaký veľmi jemný pilník.
toľko k odstraňovaniu, ja to idem odstrániť, hodím vám sem ešte jeden záber a potom pôjdeme už na samotnú aplikáciu gel laku. Takže, gel lak mám úspešne odstránený, no na tejto ruke mám ešte takéto dlhé nechty, ale rozhodla som sa, že ich skrátim, pretože už mi tieto dlhé dosť prekážajú, hlavne pri tom, že pracujem na počítači, takže sa mi s tým dosť ťažko ťuka a nie som na to zvyknutá. Ja idem momentálne prejsť do prvej fázy prípravy nechtov pred aplikáciou gel laku. A to je teda upravenie, zarovnanie pilníkom na požadovanú dĺžku podľa toho, ako to kto chcete. A druhým krokom je opäť raz s týmto pomarančovým drievkom zatláčanie nechtovej koštičky. Takýto jednoduchý proces. Takže idem si to opilníkovať, idem si pozatláčať tú koštičku a prejdeme k ďalšej časti. Takže, nechty mám pripravené, opilníkovala som si ich pilníkom, zatlačila som si tú koštičku týmto pomarančovým drievkom a teraz nasleduje zmatnenie povrchu nechtov opäť raz týmto blokom, len takto jednoducho to prešúchate zľahka, opäť aby ste nepoškodili tie nechty, povrch, ktorý je tam potrebný. Takto zľahka poprebehujete a keď je to hotové, prestúpime k odmasteniu. Na odmastenie nechtov budeme potrebovať cleaner a túto buničitú vatu. A tento proces je úplne jednoduchý. Jednoducho iba aplikujete tento, podľa mňa dosť voňavý prostriedok na vatičku a každý necht s ním takto prebehnete. Tak, hotovo. Tento prostriedok slúži na odmastenie povrchu nechtov, aby tam neostali nejaké zbytočné nečistoty a aby vám vlastne gel lak a všetky tie vrstvy pekne držali, aby sa to dobre prilepilo proste na ten necht, aby to tam dobre držalo pokope. Takže, keď máme túto prvú etapu za sebou, tak môžeme aplikovať podkladový gel lak. Aplikovať budeme v tenučkých vrstvách na každý jeden necht a keď budete mať hotovú jednu ruku, vložte si to do lampy na nejaké 2 minútky. Tak poďme na to. Aplikujem tento podkladový lak na každý jeden necht. V tenučkej vrstve dám to do lampy zatvrdnúť na nejaké 2 minútky a potom vám ukážem ďalší postup. Takže, základnú vrstvu mám zaschnutú. Teraz táto vrstva sa už vôbec nejako nestiera, neodmasťuje nič. Je to také lepkavejšie, takže sa potom nezľaknite, ak budete teda používať konkrétne tieto produkty, ktoré aj ja. Momentálne nasleduje už farebný gel lak a ten budete aplikovať v dvoch tenučkých vrstvách. Úplne tenučkých, naozaj veľmi tenkých. Pretože keď je tá vrstva hrubá, tak vám to dobre nezaschne a potom sa vám to bude jednoducho odliepať odtiaľ, nebude to držať, bude sa to lámať a tak ďalej. Takže dve tenučké vrstvy farebného gel laku. Najprv jedna tenká vrstva, zatvrdnúť do lampy a potom druhá tenká vrstva a opäť do lampy. Medzi tým taktiež nič neodmasťujete ani nič. Takže, už to mám nachystané, ja momentálne robím niečo trošku zdobenejšie, takže som tam použila aj nejaké trblietky. Idem si to dať do lampy, dám to zatvrdnúť na 2 minúty a potom budem pokračovať druhou vrstvou. Na tieto miesta, kde mám trblietky, budem aplikovať už iba priesvitný lak a na ostatné opäť šedý. Takže vyťahujem z lampy, mala som to tam 2 minúty, už je to zatvrdnuté, idem na druhé vrstvy so šedým a s priesvitným lakom. Takže vyberám to z lampy,
Druhá vrstva je zatvrdnutá a momentálne nasleduje už iba posledná, tretia vrstva, kedy si dám tento vrchný gel lak priesvitný na každý jeden neht, opäť v tenučkej vrstve, nechám zatvrdnúť 2 minúty a je to hotové. Ak sa vám momentálne stalo, že vám ten gel lak trošičku zatiekol niekde pomimo, tak iba normálne zoberiete pilník a takto si to pekne zbrúsite, tie okraje, ľahúčko jednoduchými, krátkými ťahmi. Tak. A môžete aplikovať tento vrchný gel lak a manikúra je hotová. Takže tu je moja finálna manikúra. A verím, že sa vám toto video páčilo a že ste si z toho niečo odniesli. Snáď to bolo aspoň trochu zaostrené. Ak by ste chceli, tak vám na budúce môžem ukázať aj, ako sa zdobia nechty. Napríklad túto, čo som si ja dávala. Tieto rôzne glitre a oldôbky. No ešte tu mám pre vás jeden taký tip. Zvyknú sa používať po gel-lakovej, rovnako ako aj po gelovej manikúre, takéto olejčeky na nechtovú koštičku, ktoré vlastne ju regenerujú a poskytnú jej hydratáciu, takže ak by ste chceli, tak aj niečo takéto môžete použiť na záver. Aplikuje sa to vlastne štetčekom takto dookola nechtov. To len taký malý tip na záver. Verím, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa čoskoro pri nejakom ďalšom. Tak zatiaľ pa.